Čím to bylo iné? No super, prišiel, zazdil to, ťažko sme sa proti tomu presadzovali a myslím, že dosť dlho nám trvalo, než sme začali, než sme to nejako prekonali a budeme musieť vymyslieť, budeme sa musieť nad tým zamyslieť, že čo s takýmito zápasmi, pretože sa nám dostalo v podstate s Innsbruckom, sa nám dostalo dnes a proti superom, ktorí to zabetonujú, zamurujú, tak máme dosť veľké problémy. Hráme v podstate do plných a super nám uteká nám 2-1, uteká nám do breakov. Je to náročné pre golmana, pretože v podstate nemá žiadnu prácu a zrazu veľká šanca. Zase dlhšie nič nerobí, zase potom veľká šanca, takže budeme musieť zvládnuť aj toto a myslím si, že sa nám to podarí tak ako aj ostatné veci, ktoré zatiaľ. Ako vidím to dobre, pretože sme sa zase vrátili do zápasu, stiahli sme to, škoda, no, mali sme trošku, ja neviem čo, proste chýbalo nám to dneska niečo, aby sme aj ten druhý bodík chytili. No, mali sme tam nejaké šance, aj tie penalty proste. Neviem, zrejme sme si dnes asi nezaslúžili ten druhý bod a o to viacej sa musíme pripraviť ďalej, aby sa nám toto nestávalo, no, doma hlavne. Vy jste se hodně snažili z obrany podporovat útok, zároveň vám, jak jste říkal, jezdili hráči do breaků, jak náročný tohle je pro obránce? To je práve o tom, že v podstate to si musíme interne prebrať, pretože tak ako dopredu sa snažíme pomáhať, ako 5 hráme dopredu, tak 5 hráme dozadu a sem tam sa stalo nejaké okienko a hovorím, musíme to trošku. Bol to úplne iný hokej, ako treba proti Lincu alebo proti, ja neviem, manšaftom, ktoré prídu hrať otvorený hokej. Hovorím, toto budeme musieť zvládnuť ešte. No. Ale myslím si, že už toto bolo tak naposledy, čo sme to takto poriešili.